Košice sa ako jedno z mála miest môžu popíšiť unikátnou uličkou, v ktorej žijú a tvoria remeselníci so zlatými rukami a kreatívnymi nápadmi. Hrnčiarska ulička ožije remeslami už tento piatok. Zmení sa na malé remeselné centrum, kde si návštevníci budú môcť obzrieť i vyskúšať tvorbu tamojších remeselníkov. K dispozícii bude napríklad kováč, ktorý vám ukáže, ako čaruje s kováčskou vyhňou, či hrnčiar, ktorý vás zasvetí do tajov práce s hrnčiarskym kruhom. Navštíviť budete môcť stolára, brašnára, pekára či bylinkárku. Akcia sa začína v piatok o 9:00 ráno na Hrnčiarskej ulici.